Mesto Žilina schválilo rozpočet na ďalší rok. Na výstavbu a opravu chodníkov by sa malo použiť viac ako 500 000 eur. Schválené je aj vybudovanie chýbajúceho chodníka na sídlisku Solinky, ktorý si priala väčšina obyvateľov. Napriek tomu, že mesto nechcelo budovať tento chodník, oslovil som majiteľov pozemkov, dohodli sme sa, dnes prebieha komunikácia o majetkovom vysporiadaní a dokonca pred 2 dňami na zastupiteľstve sme schválili konkrétne peniaze na vybudovanie práve tohto chodníka. Z mestského rozpočtu sa na realizáciu tohto chodníka vyčlenilo 15 000 eur. Ďalšie chodníky, ktoré čaká oprava, sa nachádzajú najmä na sídliskách či v okrajových častiach mesta. Rovnaká situácia, ako sa nachádza práve na tomto chodníku, ktorý vidíme na Solinkách, sa nachádza v celom Trnovom. Totižto ja som na asi nie jedno zastupiteľstvo mestské, kde som neavizoval, že v Trnovom do dnešného dňa nie je vybudovaný ani 1 meter štvorcový chodníka. Napriek tomu som s úžasom pozeral, keď nám poslal prednosta úradu tabulku, ktoré sa nachádzajú investičné plány mesta a zistil som, že práve Trnové sa nachádza na chvoste investičných záujmov. V obci sú potrebné chodníky najmä v okolí školy, tie sa tam však doteraz nenachádzajú. Zmeniť by to mal práve celkový rozpočet, z ktorého sa na vybudovanie chodníkov v tejto obci použije približne 60 000 eur. Pokiaľ by ste aj vy chceli nahlásiť chodník, na ktorý by mesto pri oprave nemalo zabudnúť, môžete tak urobiť napríklad aj prostredníctvom poslaneckých schránok. Schválili sme peniaze tak, aby sa chodníky v celom meste mohli robiť už v roku 2016. To znamená, aj solinkári, aj ľudia na Hajku, aj ľudia v Trnovom sa môžu tešiť, že už v lete by mohli chodiť po nových chodníkoch.